Pochválený buď Ježiš Kristus. Amen. Svätý Vincent a svätá matka Luisa, orodujte za nás. Druhému nášmu stretnutiu chcem dať názov, milá sestra, hodnota jednej identity v dvoch duchovných rodinách. Hodnota jednej duchovnej identity v dvoch duchovných rodinách. Sestry moje, neviem ako vy, ale je to úžasne krásne, keď človek môže prežiť pocit, že s niekým ho spája niečo krásne. Nie je to iba manželstvo, že keď muž čaká na ženu alebo žena na muža, že žijú spolu pod jednou strechou, majú jeden smer, ideál. Ale sestry, zaiste to poznáte aj vy, aké je to krásne, keď človek prežije duchovnú rodinu, keď prežije spoločenstvo s bratmi a sestrami. Nie je preto zriedkavosťou, že v dejinách cirkvi nachádzame zaujímavé veci. Otec František a svätá Klára. U Dominikánov vidíme niečo podobné. Vidíme niečo podobné u Don Boska. A pravda, že vidíme to aj v našich dvoch duchovných rodinách. Svätý Vincent a svätá Luisa de Marillac. Duchovné rodiny. My potrebujeme misionári svätého Vincenta Vás a zaiste dobrá dcera kresťanskej lásky potrebuje misionára. Boh to tak od večnosti chcel a my musíme práve využiť toto, aby sme si jeden druhému pomáhali. Niekedy jeden potrebuje viac toho druhého. A naopak. A preto, sestra moja, keď pochopíme správne túto myšlienku, uvedomíme si, že v našom duchovnom živote nám to môže pomôcť len riešiť naše problémy, pred ktorými stojíme a ktoré prežívame, k väčšiemu úžitku a našej sláve, ktorú raz obdržíme od Pána. Preto je krásne, keď v tom duchovnom formovaní počas celého života, nie iba v ich začiatkoch, keď sme začínali pri vstupe do spoločnosti, ale čím ďalej by to malo byť viac a viac, ten pred smrťou, alebo tá pred smrťou, mala byť viac pokornejšia, poníženejšia, oddanejšia. Dať sa viac viesť, viac formovať, viac učiť. Veľkým príkladom v tejto oblasti nám je sám Pán Ježiš. Vyšiel od Otca a k Otcovi sa vracia. V jasliach vieme, že nerozprával. Bol nám podobný ako dieťa. Prijímal otcovú vôľu. Betlehemské jasle. Ale pozrite si na kríži. Prijíma otcovú vôľu zjavne i svojimi ústami. Otče, nie moja, ale tvoja vôľa nech sa stane. A toto v tom našom duchovnom formovaní počas tej našej púti tu na zemi malo by sa nám skutočne viac a viac dostávať do žil. Nič nerobiť svojvoľne. Na vlastnú pesť. Pre vlastné uspokojenie. Lebo mohlo by sa stať, že by to mohlo priniesť len náš neúspech. Mohlo by to byť v našu škodu. Mohlo by sa to stať našou porážkou. Preto je krásne, keď chceme,
bez nejakého nútenia, donucovania, odhodlať sa čoraz viac a viac príjmať obraz o sebe samom objektívne, hodnotiť sa správne, spoznávať v sebe za pomoci duchovného vodcu skutočne to, kto som, čo som, a s jeho pomocou riešiť, čo mám byť. Duchovný vodca nás môže potom krok po kroku vovádzať do toho nového svetla, nového dňa poznania seba samých. Mali by sme pomôcť vtedy odkrývať aj tie stránky našej povahy, nášho života, našich problémov, ktoré nám sestry doteraz unikali, na ktoré sme nemysleli alebo nechceli myslieť. Vtedy ten, komu sa dávame viesť, nám môže pomôcť. Veľkým príkladom tejto oblasti znova môžeme nájsť v živote služobnice Luisy de Marillac. Po odchode čítame správa pana Lamberta, sa budú vykonávať návštevy v domoch dcer kresťanskej lásky aj inými kňazmi misijnej spoločnosti. Pre potvrdenie rok 1653 je to pán Schense Angers. Je to pán de Horgny, ktorý navštívuje komunity. Sú to komunity vo východnom Francúzsku. A vtedy Luisa de Marillac sa pýta jednej sestry služobnice: rada by som vedela, či ste splnili všetko, čo pán Berthe žiadal. Spis 566. Luisa de Marillac, žiadajúc misijnú spoločnosť o pravidelné návštevy domov, chcela získať pre sestry a komunity prostriedok duchovného vzrastu, upevnenia v ich povolaní a zhodnotenie ich služby chudobným. Skôr však na začiatku ujasňuje u seba samej, čo má správne rozumieť. Ona si uvedomuje, že je tu veľká súvislosť ukázať aj vlastným príkladom, aj vlastným životom, čo je dôležité a podstatné pre duchovný vzrast. Chápe, že duchovný vodca má najprv objasniť rozdiely medzi základnými vecami. A preto sa matka Luisa pýta sestier. Zisťuje, dáva sa informovať, aby potom toto všetko zvážila a sama vedená ešte viac rozšírila medzi svoje sestry. Pozrite, ona postupne ide na veci z duchovného zrastu svojich sestier. Ona je rada, keď jej sestry sú vedené. Ale ona nie je spokojná iba so súčasnosťou, ktorú ona prežíva. Ona by bola rada, sama to na viacerých miestach píše, keby sa v práci týchto kňazov misijnej spoločnosti pokračovalo i po jej smrti a po smrti pána Vincenta. Čiže to je duchovný testament matky Luisy, aby sme my dve rodiny,
ktoré máme jednu identitu, spolu boli. Aby sme my spolu držali. Aby to bolo čosi samozrejme. Preto matka Luisa pokladá za nutné, aby sa previedol právny akt medzi obidvoma komunitami, ktorý by bol oficiálne uznaný cirkvou a vtedy i kráľom. Nečudujme sa, že Luisa robí všetko preto, aby aj pán Vincent de Paul a jeho nástupcovia ako predstavení misijnej spoločnosti boli uznaní aj ako predstavení spoločnosti dcér kresťanskej lásky. Prečo vám to, sestry, zdôrazňujem? Je nám samozrejme už mnohým, že sme spolu. Lenže nie je to každému jasné. A malo by nás byť ešte čosi viac, ako je teraz. Totiž poznajme to a pripomeňme si to, keď to poznáme, čo viedlo k tomu svetu Luisu. Luisa si je totiž vedomá, že týmto dcery kresťanské lásky nebudú patriť pod právomoc biskupov, zodpovedných za kresťanský život v diecézach. Vieme, že sú rehole už vtedy, ktoré patria biskupovi. Sú rôzni biskupy. Nie je tam jednotného vedenia. A oni plánujú už vtedy, pod vedením Ducha Svätého, oni si ešte len uvedomujú čosi, že naša duchovná rodina nemôže patriť len určitému územiu. Jednému biskupovi. Že nás si Boh, ona to cíti, že jej dcery Boh bude žiadať do celého sveta. Ale ona pozná námietky viacerých z nich na svetský štýl života žien zasvetených Bohu. Napokyn lyonského biskupa musel aj neskorší svätý František Saleský uzavrieť do kláštora sestry navštívenia a biskup Bordo žiadal to isté od Jany Lestonak, ktorá založila komunitu pre vyučovanie chudobných dievčat. Biskup z Nantes nepochopil správne štýl života dcer kresťanskej lásky v nemocnici a chcel, aby viedli taký istý kláštorný život ako reholničky augustinianky v nemocnici vo Vanens. A matka Luisa, ona už v tom novom ráne prebudzania tej duchovnej rodiny chce niečo viac dať tej rodine. Tu musíme vidieť základy, že my musíme spolu držať. Že my musíme jeden k druhému viac cítiť. Ten istý predstavený spoločnosti dcér kresťanskej lásky a misijnej spoločnosti je totiž, sestry, jedine zárukou udrženia ducha spoločnosti. Preto dnes je to možno samozrejme, že náš generálny predstavený je predstaveným i vás. Sestry moje, to je úžasný dar, ktorý si musíme znova uvedomiť. Luisa de Marillac bola presvedčená, že Vincent de Paul by vedel zaistiť zvláštneho ducha spoločnosti, ktorý spočíva v poníženosti, jednoduchosti a láske. Pohľad na chudobných je pohľadom viery. Oni sú učitelia a páni. Sestry pracujú pre ich pozdvihnutie a oslobodenie tak na rovine ľudskej, ako aj duchovnej. Majú si byť vedomi ich ľudskej dôstojnosti a toho, že sú Božími deťmi. A misijná spoločnosť má ten istý prístup chudobným, tú istú misionársku starostlivosť. Tu je preto chvíľa si uvedomiť, čo robí Luisa. Ona sa pýta,
bude schopná zvíťaziť nad odporom, ktorý postrehla aj u pana Vincenta? Či môže žiadať od kňazov misijnej spoločnosti, aby prevzali starostlivosť o komunitu žien, zatiaľ čo cieľ ich kongregácie je evangelizácia chudobných a výchova kňazov? Luisa má hlbokú úctu a podriadenosť aj voči biskupom. Tu vidíme úžasný pokrok tej doby u matky Luisy. Matka Luisa, ona nie je tvrdohlava. U nej nie je náznak pýchy. Ona úcti si biskupa toho územia. Ale ona cíti, že Duch Svätý cez ňu chce ešte niečo viac. A preto tam vidieť jej otázku, či možno nahradiť ich dôležitú úlohu voči sestrám, ktoré žijú ako jednoduchí laici, túžiac naplno prežívať ich krstný záväzok. 20. novembra 1646 Jan František Pavol de Gondy, koadjuktor parížskeho arcibiskupa, schvaľuje spoločnosť dcér kresťanskej lásky ako bratstva, ktoré bude závisieť od parížskeho arcibiskupa a jeho nástupcov. Viete veľmi dobre, že keď matka Luisa obdržala tento text, hneď reaguje. Už odávna si prijala, aby sa táto skupina diev a vdov, služobníc chudobných, tvorila osobitné bratstvo, odlišné od pani kresťanskej lásky. Nalieha preto na svätého Vincenta, na pána Vincenta a pána Portaila, aby zariadili túto záležitosť u predstavených cirkvi. Ale znenie schválenia ju rozruší. To nie je to, čo ona žiadala. Vidíme, sestry moje, tu jednu vec, ktorú ste si možno ešte doteraz neuvedomili. Že svätá Luisa vlastne bola aj duchovným vodcom svätého Vincenta. Že ona na svätého Vincenta tak pôsobí, nie ona, ale Duch Svätý, že aj svätý Vincent mení určité pohľady, určitú líniu svojho života, pohľadu na chudobných. Luisa totiž vidí, že schválenie, ktorého sa jej dostalo, sa jej zdá nebezpečné pre budúcnosť spoločnosti. Luisa dáva najavo svoju nespokojnosť a preto píše Vincentovi. Citujem. Zabudla som sa vás opýtať, či to môžem povedať sestram, myslí sa tu schválenie spoločnosti. Čo to znamená, sestry? Svätá Luisa si je vedoma toho, že nemôže sa ten duchovný zrast niekedy nejako znížiť. Ona poznáva, že kto sa raz naučil poznať sám seba, ten začal už aj čosi ďalšie. A kto jej porozumie, ak nie ten, kto má podobné zmýšľanie. Vincent v nej čosi začal. Ona si je toho vedoma. Ona však potrebuje jeho ďalej. A to je aj dnes pre nás veľmi dôležité, aby sme si v tom pomáhali. Na tejto ceste vyrastá pre duchovné vedenie nová úloha. Duchovný vodca si má pomáhať v tom, aby sám bol v stave pohotovo vždy
prehliadnúť, preskúmať svoje príliš sebecké plány a aby som bol v stave odbúrania príliš sebeckého chápania svojho života. Luisa pôsobí na otca Vincenta. Ona na neho pôsobí skutočne veľmi krásne. Ona má s ním svoj akýsi zvláštny plán. Preto duchovný vodca má objasňovať, že je rozdiel medzi určitými hodnotami, ktoré človek chce a ktoré by človek mal. Preto len zriedka možno vidieť Luisu vyjadrovať sa tak odmerane, ako v tomto prípade, keď sa jej nezdá to, čo sa odohralo. Ona cíti zodpovednosť za spoločnosť. Rozhodla sa pre niečo, čo chce preto dosiahnuť. Vysvetľuje dôvody. Ona nemlčí. Píše. Či nám táto formulácia, ktorá vyjadruje závislosť na biskupovi, nebude v budúcnosti na škodu. Keď je nás pozbaví spod vedenia generálneho predstaveného? Pane, nepokladáte za nutné, aby ste boli našim stálym direktorom? Potom Luisa de Marillac iným tónom pokračuje. V mene Božom, Pane, nedovolte, aby čo i len na chvíľu sa spoločnosť vymanila spod vedenia, ktoré jej Boh dal. Lebo môžete si byť istí, že nebude viac tým, čím je chudobným, chorým, sa nebude slúžiť a preto myslím, že nebudeme plniť vôľu Božiu. Sestry moje, v tomto spise 186 matky Luisy vidíme, že ona od začiatku vidí v tom, čo sa rodí, čo začína, že to je Božie dielo. Ona si to nenamýšľa. U nej to nie je predtucha. U nej je to už čosi jasné. Ona preto chce tú svoju začínajúcu rodinu skutočne dať do tých správnych rúk. To je to, čo má aj na Vincenta neskoršie veľký vplyv, čo duchovný v tej spoločnosti otec Vincent neskôr rozvíja.